Takže tu na vás vítam v našej relácii. Boli sme v Tatralandii a bolo to veľmi dobré. Rozjebal si brýle už dneska po patej. Áno. A povedaj mi, ako sa ti páčilo tu na dneska v Tatralandii. Tento trip bol výborný. Jako, nevím, co bych tomu řekl, prostě bylo to skvělé, slnko... Hento sa ti páčilo, čo to všetko, čo tam je? Všetko sa mi páčilo, všetko. A čo sa ti najviac páčilo? Ja nevím. Které nohy? Které nohy? No, tak to nemůžu říct, protože stejně ty holky tady nedovidí, takže to nemůžeš porovnat. Hej, kokotko, povedaj mi, ako sa ti páčilo tu na dneska v Tatralandii. Perfektní, normálně příští rok si tu vrátíme a urobíme to ještě lepší. Dobre, a kúpime to tu? Kúpime to tu. Dobre. Mám si na to vzít konkurent? Tomkys, povedaj, ako sa ti tu dneska páčilo. Išlo to super, ale Šmajdová manka tu chýbala. Je. Povedaj mi do kamery, ako sa ti tu páčilo. Nemrať sa tak. Mirko, povedaj, ako sa ti tu páčilo. Bylo to velmi dobré Hej. a dávám tomu 4,5 z 5 bodů. Dobre. Miša, ako sa tebe páčilo, povedaj nám. Bolo to super, ale som spálen. Jo. Si sama nejsi A vieš prečo 4,5 z 5 bodů? No. Lebo Hanis tu bol. Dobre. A triedna učiteľka, ako sa ti páčilo? Výborné, vynikajúce. Výborné? Áno. Dobre, tak všetci zažvete hibibúra. 3, 4. Hibibúra! Hibibúra!